som v prostredí, kde všetci sa venovali nejakým ručným prácam. Ja tvrdím, že moje ženy v okolí boli takým starobilým YouTubeom pre mňa. Takže všetky techniky, ktoré som sa naučila, tak som mala možnosť odpozorovať od žien v mojom okolí. Ale aj samozrejme od otca, ktorý robil 16 rokov pre úľu, robil čerpáky a fujary. Takže ja som s tým vyrastala, pre mňa nebol žiadny problém. Prvé, čo som spravila v živote, bol chránič na nos proti zime, a to som mala 4 roky. Pracujem so všetkými materiálmi, ktoré sú vlastne k dispozícii. Hlavne sú to prírodné materiály, sukno, bavlna, ľan, koža, kožušina. To sú všetko prírodné, ktoré sa aj vyskytujú v odeve tradičnom. Každý dotyk s materiálom pre mňa znamená nejakú výzvu. Keď som si povedala, že idem vyskúšať robiť tašky z hladenice, z kože, tak to bola ohromná výzva, lebo som si musela všetko naštudovať. Taktiež ľudový odev bol pre mňa výzvou, taktiež kožuchy, ktoré som sa snažila vyrobiť. Prakticky všetky tie druhy, čo robím, tak robím za tým účelom, aby som pretvárala materiál a tým pádom sa nejako posunula ďalej v tvorivosti. Pretože je to náročná práca. Tieto materiály striedam, pretože ušiť niekoľko kožuchov za sebou je dosť náročná robota. Tak aby si trochu ruky oddýchli, tak potom zase začnem vyšívať nejaké ľudové kroje alebo niečo ušiem na stroji a tým pádom to tak prestriedam všetko. Teraz vyšívam starú variantu čepca, ktorý sa zachoval len v múzeu v Prahe. Nemám k tomu žiadne konkrétne predlohy, akurát fotografiu. V tomto prípade sa jedná o úplne iné motívy, ako sa používali v druhej polovici 19. 20. storočia. Hlavne je tu dominantná výšivka cez kartón, ktorú som sa musela naučiť. Bolo to veľmi obtiažné. Táto trnavská výšivka sa objavuje pod Javorinou len občas, pretože bola donesená z Trnavskej oblasti a ženy si takto s ňou ozvlášňovali oblečenie. Mojím vzorom boli prakticky moji rodičia a moja starka, ktorí celý život robili nejaké veci, ktoré súviseli s remeslom, súviseli s ručnými prácami. Takže od nich som sa všetko naučila, takže vyšíva sa rôznymi pavlnkami. Ja teraz používam perlovku, lebo sa mi najviac hodila na tento typ vyšívky. Sú tu trošku iné motívy ako na proránkach rukávcov, ale je to doplnené. No vlastne ten samotný čepiec, ktorý teraz vyšívam, tak ten sa skladá z niekoľkých segmentov, ktoré sa potom vzájomne spájajú. Čiže toto je tzv. Prednička, ktorá ide na prednú časť, tu do prostriedku hlavy, a potom na to následne je prišitá táto časť, ktorá bude nazberaná, vzadu bude zaviazaná. Čiže tam bude 1, 2, 3, 4, 5 tých segmentov, ktoré vlastne budú tvoriť celý ten čepiec. Teraz, čo som najviac hrdá, tak je môj posledný výrobok, bzinský kožuch, ktorý bol náročný aj na výrobu. A trvalo aj dosť dlho, kým som zohnala všetky informácie ohľadom toho, ako mal vyzerať a aby to bolo čo najbližšie tomu, ako vyzeral naozaj v starých časoch. V priebehu štúdia tejto výšivky som zistila veľa zaujímavostí. Napríklad to, že sa používali také stehy a vzory, aké sa používali aj v iných oblastiach. Čiže môžeme sa stretnúť aj s výšivkou krivou ihlou, aj výšivkou cez kartón. Čiže tieto výšivky sa používali naprieč
nielen Slovenskom, ale myslím si celou Európou. Ide len o to, ktoré sa zachovali a ktoré sa používajú dodnes. Tradičný odev spod javoriny ako taký prešiel veľkou zmenou za posledných 100 rokov. Ja sa snažím revitalizovať tie kroje a tie súčasti starého kroja tak, aby sa používali také techniky, ktoré sa používali v tom čase, keď sa vyrábali. Preto je to všetko ručná robota a snažím sa čo najdôveryhodnejšie ten materiál spracovať. Myslím si, že pre človeka je primárne veľmi dôležité, aby sa zaoberal nejakou ručnou prácou, aby niečo vytváral. Pre mňa je to veľká radosť. Mojím takým krédom je, že nasleduj svoju radosť. A pre mňa je toto veľkým prínosom a tak si myslím, že aj pre ostatných ľudí by to mohlo byť zaujímavé, aby vyplňali svoj voľný čas nejakou aktivitou, ktorá spôsobuje to, že sa dopracujú k nejakému výsledku vlastnými rukami.